Attitude mode. Attitude mode. Fly with caution. Okay. Jako se oblíká v Tatra. Do 12 rokov asi, jo? Ahojte, vítam vás v našom novom videu. Dnes to nebude zo stajne a nebude to ani z terénu, ale zoberiem vás s nami na náš výlet do Poľska. Od Ježiška sme dostali takýto krásny wellness zájazd, takže môžete si to celé užiť s nami, aspoň cez obrazovky. Práve sa nachádzame na poľsko-slovenskej hranici. Tam už je Poľsko. Takže teraz sa začína náš výlet. Dám vám takú menšiu nápovedu, kam ideme. Toto ste už mohli vidieť aj v našom staršom videu ešte z Vianoc, čo nám priniesol Ježiško. Zakopaného. Zakopané je vlastne druhá strana Tatier z poľskej strany. Teraz som si našla na internete aký kurz, takže jedno zloté je 0,23 eur. A my tu budeme prevažne teda platiť asi kartou, lebo nemáme žiadnu hotovosť. A myslím, že s tým nebude problém. Možno na nejakých trhoch asi sú radšej, keď je hotovosť, ak by sa tam dalo kšiftovať a zjednávať. My tu dom hore nohami. Prišli sme do cieľa, hovorí navigácia. Zle asi tam navigáciu. Ja nevidím náš hotel. Pán sa točí. Ten možno tiež tam išiel. Inak veľmi pekné drevené domčeky sú všade, hoteliky. Mm-hmm. Má to tu takú... Je to pekne vybudované. ...atmosféru, áno. Všetko je tu také z dreva. Trošku sme poblúdili a máme sa vrátiť 8 minút naspäť, ale nevadí. Ideme si zatiaľ kúpiť vodu, teda keď sme už objavili potraviny a trošku sa aklimatizovať. My sme tu zastavili úplne náhodne, tak ideme si kúpiť vodu. Dobrý deň. A nastavili sme si navigáciu. Ďakujeme. Na nové miesto. Ďakujeme. Bože, veď, oni ťa budú rozumieť, aj keď povieš po slovensky. Ďakujem. Ale ja chcem hovoriť po poľsky. Jaj, vedľa. Pakuj. Ne? Dobrý deň. Sme v takom obchodíku, vyzerá to ako u nás Lidl. A tu si všimnite už tie ceny. Lebo chcem sa tak porovnať, že či u nás je drahšie alebo nie, tak vidíte 5 zloty. To je vlastne 1 euro, takže pivečko takéto ananasové máte za šmangové, máte za euričko. Aj dosť. Baronovi donesieme suvenír z výletu. Takéto jedno dostane. Aj to má som jedno. To sa je na poli, sa rozdelia. Navigácia zahájená 9 minút. Odtiaľ to. Sa na takom previesť. Ja by som na takom chcel. Tak máš takého jedného, stačí iba vozík. Hotel Kasprový, sme tu. Len tak nepustia, počkaj. Ja to vybavím. Hello, už sme tu. Ideme sa odbaviť na recepciu. Kde je sneh? Hore. To povedz, čo som povedal. To je možno jeden z prvých hotelov, ktorý tu postavili. Vyzerá tak, ale nie. Zvonku. Zvonku, je vymakaný. Aj. Ideš fotiť. Ešte mám ísť bližšie? No, ešte máme asi 5 tašiek v aute. Alebo fare. Drž. Vysoké. Pinko taška. To povedz. Dobre. Neobmedzený wellness, aj fitko. Môžeme niekam aj vybehnúť potom. Budeme natáčať naše zážitky. Kartičku poprosím. Pozri. Oh. Pekná izba. Pekné. Dostali sme takéto pekné papučky. Tak ja mám pocit, že už sme spolu večne. Ako keby, že sa poznáme celý život. Chutí dobre. To je univerzálna. No. Univerzálna veľkosť. Ani nie. Či to všetko, čo si zoberieme, budeme musieť zaplatiť? Nie, na týchto sú cenou. Hej.
Tam, kde není cena, to môže všetko si zobrať domov, tak vás toto lampa. Ukážeme si teraz izbu. No a tu máme výhľad na hlavnúku. Odtiaľto. Čakáme na výťah, ideme sa pozrieť na wellness. Cítim. Som len jaskyňu. Dostali sme jeden kľúčik od skrinky. Čiže vyzerá, že je spoločná. Máme. Boli sme vo wellnesse, zatiaľ sme veľmi spokojní, potom vám odtiaľ natočíme aj niečo, len nechcelo sa nám točiť. Sme nejaký unavení a ideme sa najesť. Ideme sa vzprúžiť. To je ťažký pobyt, že to wellness. To zostane fínska sauna, sme tam boli 2 minúty. Musíme stať asi dole reťazku, lebo ja som ju tam mala a normálne sa myšľal otlačiť ten znak koníka do pokožky. Tak po káve sme sa stavili na večer, už sme tu úplne prví zo všetkých. Je 17 hodín a my ideme jesť. Tak čo tu máme, aké možnosti? Tu je nejaká fiš. Cestoviny. To neviem čo je. Zelenina. Polievky. No, polievku si dáme. Brokolicový krém. Brokolicová. Natočím ešte do toho jedenia. No, tak. Dobrú chuť. Opomne si dnes skôr prvý chod. Potom šalátky. No. Čo to je? Priloha? To je rýža. Rýža. Zemiaky. Potato. Či to ako vidíš? Aha, sme sa s kosťou. To je kura asi. Orientálne. No to vyzerá ako zubač. Jak halibut tam. Aba, fakt halibut. Mám halibuta na špenáte. To som mal teda aj. Alias zubača. A ty máš nejaké... Skôr niečo orientálne. Jakubovi odporúčam tento desert v skle. Ten bol naozaj výborný. Chcem ukázať divákom, aké koláčiky sú tu, ja nemôžem sa postaviť. No. Nájdená? Lebo ja idem vybuchnúť. Sme hodinu jedli. Pecka. Teraz navrhujem ísť sa prejsť do nejakého kultúrneho centra Zakopaného, aby sme to trochu rozchodili. Prvé sa nachádzame na ulici Krupovky. Je to také centrum Zakopaného, kde sú obchodíky, reštaurácie a ruch. Teraz tu momentálne nie je až taký ruch, lebo je utorok večer, ale počas sezóny sú tu všade stánky, živá hudba, rôzni pouliční umelci. Kone, koče. Poďme ďalej. Sme po ranejkách, ideme teraz do fitka. A trošku nám to strávilo hodinku. Už sme odhodlali ísť cvičiť. Juhu! Nachádzame sa v miestnom fitness centre. No, ja by som si dal nejaký bike na začiatok. Bike to nie je, tak si dáme bežiaci pas. No hands up. No hands. No, na všetko naletíš a opakuješ.
jdeme na wellness. Ukážeme vám, ako to vyzerá. Je tam vlastne jeden plavecký bazén, potom detský bazén, tobogán, výrivka, potom sú tam vonkajšie výrivky, dve vnútorné výrivky a sauny, solná jaskyňa. Môžem? Počuli cvaknutie. Okay. Si môžeme niečo odložiť, ale nemáme čo momentálne. Tak, odi si. Pápa izba. Poviem vám ešte takú zaujímavosť. Hneď prvý deň sme stratili tento náramok. Teda ja. Našli ste nejaký milý host hotelu, ho našli a odovzdali na recepcii. Takže teraz prichádzame k plaveckému bazénu. Všimnite si, ako pekne je to všetko zariadené. Podľa pocitu vôbec není studená. Večer je to aj krásne nasvietené. Ináč, len tam sú už nejaké sauny a sprchy. To tobogán je do 120 cm, sa mi zdá. Tak máš tak pol metra. Ja som si skoro hlavu tam buchol a sa nečudujem ani. No včera som chcela urobiť opačný postup, že z teplej vody do plaveckého bazéna a to sa mi nepodarilo. Nastavíme si nohy a odrazíme sa ako taká žaba. Ako pre ľudí ako my, čo nejako extra aktívne nelyžujú a nerobia nejaké zimné športy ani turistiku, to úplne vyhovuje, že sa sem prídu len zakreovať. No. Mimo sezóna, cena je za polovicu a v podstate nikde nečakáš. Na čo by sme sa trepali tam hore? Ide mi skúšať zakázané. Žena je nejaké výškové obmedzenie. 60 kg, 140 cm maximálne do 12 rokov asi, no? Jakub ide na šmíkačku. Tajný gombík. Zmačknete. To je začalo. Smieš, divákno. My to video vydáme, tak príde krutá realita. Písanie diplomovky. 29 stupňov má bazén a 37 majú výrivky. Máme sauny, to je taká oddychová časť, máme 35 stupňov, 5 pitári. Oddychová časť. Ale tam už je 40 stupňov. No, to je sauna, hej, ale to je oddychová časť. Áno. Máme párna sauna, máme 100% vlhkosť a 40 až 50 stupňov. Nikto tam není, tak môžeme aj ukázať. Vlhko. No, toto má inú šťavu. A mne sa veľmi páči toto solná jaskyňa, lebo, no nejdem tam šlapka, ale tu na po týchto konárikoch ešte steká aj voda. Je tam veľmi super vzduch. Tak ja to natočím, keď už sme tu a natáčame. Skvelý... Super sa tu dýcha. Mhm. Skvelý vzduch. Ešte to kamienky najlepšie, keď si... A to je to veľké, dáte dole z nohy. Tam točiť asi nebudeme, lebo to je 18+, ale je tam sauna, kde je 100 stupňov, takže tam asi z GoPročkovanie pôjdeme tu radšej. Si hodíme veci, lebo strašne fúkavo cez deň.
Vidíte, aj listy všade napúkané. No. Ty vole, inak ráce. Toto je pocit. Ježiš, no, zima vrávky. Už je dobré. Tu aj náš vedľa niečo budujú, stávajú. Tam možno budú ďalšie nejaké bazény. Oblieka v Tatrách. Ostatní budú s mačkami, s palicami. Budú mať. Isté nie. Ja budem v šľapkách a ponožkách. Ja poďme v takýchto podrážkach. Nie, v aute máme to panky z mňa. Nie sme až také bečka. Ani ačka. Palice nemáme. Tak nakoniec ideme na... Na čo? Bulovka. Nejaká pozemná lanovka, nadzemné, by dneska mohli padnúť, že je tu windy dneska. Tak aby som vám upresnila, kam sa teda chystáme, Gubalovka. Je to nejaké lyžiarske stredisko pravdepodobne a vyzerá aj na obrázku, že je tam pekne. Tak ideme sa tam pozrieť. Keď si vlastne dáte do Google, že čo sa odporúča aj pozrieť Zakopanom, to ak toto vám tam vyskočí. Aha, aké mám boty. Parádne. Báze. To je náš hotelis. Vonku je 18 stupňov a my sme naobliekaní ako takí eskimáci. Ja mám aj čiapku, termotričko. Aha, asi zase dole ideme, no. Podľa navigácie. Či? Dobre, máme to v rámci fitness. Nejaký kostolík. Vodopád Svätej Zuzany. Kde to je napísané? Nikde. Poď ideme. Nemáme auto na čas. Blížime sa k stanici lanovky. Lanovy drahy. Gubatovka. Pekné tu. Budeš ako pápež. Oh. Mám. Som videl, ako to otrhlo. Hej, no chudáci. Toto je taká poľská špecialita. Grillovaný oštiepok s brusnicovou omáčkou. Ostatné zavrata. Chceli sme 64 zlote. Máme dva lístky, ale to sú iba jednosmerné asi, že? Ale prosím vás, to sú jednosmerné, one way. Aha. Čo teraz? Aj tam, aj tam. Aj tam, aj tam. Takže nie je to one way ticket. Two way ticket. Môžeme asi strčiť. Napočím aj na telefón. On to vie aj cúvať, aha. Poďme dopredu úplne. Či to tak budeme mať najlepší výhľad. Tu si sadneme. Tak poď sem. Veď ja chcem, aby si šla ku mne, ona nám niekto neobsadil. To špína. No. Opúšťame station. Gubalovka first station. Ladies and gentlemen. Nejako to húpe, kojdačka. Kde byť zatačka? Vystupujeme... Je to pekné. Aha. Foťak je máme. Poďme pozerať, ale z výhľadom. To je dobré.
Polsku je dobré. Koľko si platila za to? Asi 44 zloté. Ideme na Bobby s ťahačom. 24, 2 listky. Koľko to vychádza? 12 zlotých je 2,50, tak 5 eur na dve osoby. Máme iba jedno koliečko, vieš o tom. Stačí, nie? Čo je, a videl to veľké koliečko, to som hlavne videla. Kto bude točiť, ty? Ty? Ja budem na telefón. Takto môžeš ísť a takto nemôžeš. Toto nemôžem robiť, aha. Ja, ale to idem robiť. Ukazovať ty, keď ty to ideš robiť. Kamera, smartfón. Ja, ale to ideme robiť. To ideme. Tak ako, keď to je zakázané? To máš obidvoma, točiť ja, či ty? Ale obidvoma rukami máš držať tú palicu. Tak ja ťa budem točiť zo zadu. Ale na telefón. Tak to môžem natáčať, ja. A ty budeš sedieť, kde to budeš mať? V pohode, neboj. Tam je tvoj kolo. Mhm. Stop. Tak, stop a go. Stop a go. OK. Ideme. Idem dobehnúť Dominiku. Čakaj! No to fajne to ide. Žiadne stopovanie neidem dávať. Mám ťa! Neboj. Gonky do zatačky! Nie, ja ťa potlačím, neboj. Ti to nejako nejde. Už sme asi v cieli a bolo to zábavné. Sme v cieli. Aha. Ešte nás idú vyťahnuť. Ako? A cítim z toho stehna. Cítiš stehna? Sa bojím, že padnem, nie? Taká výška. Cez toho hore to bol masaker, ja som si normálne myslela, že sa neudržím. Pecka, ako toto bola, fezabala. Som nečakal. Za tie peniaze, určite keď budete zakopanom, choďte na toto. Odporúčam všetkými desiatimi. Zaujímavé, že tam pustia deti, vieš, že do kopca, keď to ťahalo. Podľa mňa zase nebezpečné. Áá. Či? Musí sa držať, čo? Sa nebude držať, tak vypadne. Teraz vám natočíme hotel zvonku, dronom. Takže sa nám to podarí. No ako ho potom chytím? Musím nejako... Viacej sa to nedá odhoriť, vieš. Takže odtiaľ to ho dám, si akurát zlomím vrtule. Sa prevráti. Že? Keď ak mi padne, tak... Máme po. Ide holub zautočiť. Mám ich zapnutý. Fez je vietor. Ide. Čak ísť ide, ale dokedy? Attitude mode. Som nečakal, že takto... 400 eur minus. Pobyt sa nám trošku predražiť. Ale nechápem, že... Čo mne ostal stať na mieste, že na čo išiel do toho stropu. No, vždy tak vyletím, ne? Veď hej, ale tak má to nejaký senzor, nie? Proti narazu. No, to bol debilný nápad. No. Bože! Poďme po schodoch. Koľko to je po schodí? Áno, jeden na šeské, a toto je druhé po schodí. 4 poschodia padlo. To prdele! Bože, na keľu onu som nešli von. Za to, že som nám nechcel ísť von. To je zavreté. Ale tady to by som zoskočil v pohode poň ho. No ako vylezieš na špäť. A toto sa tady to nebude dať isto. Aha, ako nič. Našťastie. Sú hovná. Nevadí. Ja som myslel, že nejaký... Sebe vrahovia tu išli. Ty vole, počkaj, to tračí, tak... No nech sa nevymkneme. Pane Bože, prepáč. Chudák, on je hore nohami. A je prehriaty. A je s ním niečo? Vypni to. Toto vypni, dron. Vieš čo, ja by som skúsil... Ľudia sa na nás pozerajú, sme tu v župe. Nevadí. Poďme na luku, no, s ním, nie tu. Vrtule má zlomené. Okej, okay, tie sa dajú dokúpiť, to je v pohode.
som zvedavý, či bude lietať, lebo máme iba... Ja. Jednu vrtulu sme zlomili. Dve sme zlomili. Aspoň bude nevyvážený. Bude vyvážený. Ale strašný vietor. No je to. Ideme ho doraziť. No. Vietor! Vietor! Dole, pristaň! Dobre, aspoň že v kríku. Dobre, už to neskúšajme. Tak lieta, funguje. Teraz je v kríku. Ty polámať krík hotelový. Kde je autobus. Plný polských turistov. No. Mu dali pekne na mindu. Máme tu náhradné diely, máme tu aj šrobovák, takže Jakub sa podujal, že... Dúfam, že ho dáme dokopy a bude znovu lietať. Pretože zajtra máme veľmi zaujímavý typ na výlet a potrebujeme tam dron. Ideálne. Máme polpenziu a ideme teraz na raňajky. Uvidíte, čo si môžete dať na raňajky, je tam tiež obrovský výber. Máme takýto ovocný bar, smuty, jogurty. Ideme si vyrobiť vaflu, že nastriekame si tam. Aby nám neprihorela. Načapujeme si cesto. Dosť. Predstavujeme. Rovnomerne. Zavrieme. Tak. Čakáme. 3 minúty. Si espresso. No cappuccino to je viac menej iba mlieko, hej. Tam málo kavy do toho dať. A na to cappuccino. V podstate mám normálne silné cappuccino, ako na recepcii. Speciálne cappuccino a wafly. Zahajovací test naše wafly. Nie je to už moc sladké. To je mega jam. Tento sme tu mali na celé. Do 12. musíme opustiť tento pekný hotel. Dali sme si ešte na chvíľu fitko. Je niečo po 10. A... Ja idem po schodoch v Costa Brava. Dominika je niekde v Španielsku. Ja som... v mojom počítačovom svete. Pa, pa. Chceli sme sa ísť pozrieť ešte na výlet na Morské oko, že vraj je to veľmi krásne jazero. Boli sme nejaké 2 minúty pred parkoviskom, odkiaľ sa ide pešo. Pešo to bolo koľko? Hodinka a pol ešte? Hodina a pol minimálne. Hodina a pol minimálne ešte pešo, ale... Aha, koníky. Oni idú asi na Morské oko. Ale čo sme pozerali tú trasu, tak to vyzeralo také pohode, akože nejaké extra náročné. No lenže prší. Ktorá ma teraz prestalo a začína svietiť slnko. Tak ale tam je zatiahnuté, kde sme chceli ísť. Odporúčame všetkými 10 pobyt v Zakopanom, kde si môžete oddychnúť v príjemnom prostredí. A ten hotel, ktorý sme mali my, bol super a bol aj za dobrú cenu, pretože sme išli vlastne prvý mimo sezónny termín. Určite počas sezóny lyžiarskej alebo turistickej sú tie ceny väčšie, takže my sme veľmi spokojní. Vrátili sme sa z nášho výletu a akurát venčíme. Vlastne skôr ako sme išli domov, sme išli rovno so psami. A ideme testovať dron. Tak, držte palce. Namontovali sme tam nové vrtulky náhradné, čo boli v balení k tomu. Sú tam aj nejaké už buchnuté. Hej, tu na je taký obuchaný. Tu na máme obuchané, len aj tu na máme ešte, táto je. Áno, to nebude vadiť. Takto na lúke, to je bezpečné, nemáme tu žiadne prekážky, teoreticky. Možno to poseká takto trávu, ale ako to ide za kopče. Videli sme. A koniec. No, tu našťastie nie je žiadny strop. Tam mi nejako nezdal, lebo nejakého vytača. Tak nedávaj také plnky až. To on dal. Jaj.
ohnutý či není, no. Ale nie zasa mi byť nejaký ohnutý. Takže tým pádom sa mohol pokaziť nejaký mechanizmus. Sú dve možnosti. Buď sme zle namontovali vrtulky a ešte to prehodíme a pôjde to, alebo je to proste v pase. Každopádne ďakujeme, že ste videli video až do konca a vidíme sa v inom videu. No a my sa pokúsime čo najskôr ten dron spojazniť alebo kúpiť nový, aby v ďalšom videu ste mali super zábery. Mm-hmm. Tak ahojte!